Urob detaily ako zapriaha, hej? Zapína. Pozor na nohy tam dávaj. Máme tu tri pláty, spolu tieto pláty majú objem kubík 19. Čo môžeme? Pozor! Môžeš. A 26 bodov. Dio! Dio,
Počujeme sa. Dobre, nechaj tak. Nechaj už, to je 50. Za 10 sekúnd už nič nebude. Eta. Dobre, vidiame. Musíme rátať posledné drevo. Posledné. Dobre, 30 metrov.